výborne teraz zavalil do breaku Grešák. Lukáš Grešák, Baba Tundebelo. Trochu to teraz Trnavčania zbrzdili, ale pekná strela Jirku narobila problémy Tomášovi Belicovi. Už čakal na offsideovej línii na loptu. A toto nie offside. Fantastický strapák. V 23. minúte obrovská šanca domácich. Juraj Vlado. Lopta na Daniela Rapavého. Rapavý a opäť Trnavu ratuje Matej Strapák. Martin Šebek v súboji s Lukášom Mihálikom neúspel. Boris Bališ. Mikovič, Bališ. Odkop od brány. Kto bude zakončovať z tohoto kvarteta futbalistov? Lukáš Grešák trafil žrť. Ešte Bališova dorážka je gól. 49. minúta. Boris Bališ sa zapisuje do listiny strelcov za výrazné asistencie Lukáša Grešáka. Predložil vynikajúcu loptu za seba na úplne voľného Borisa Bališa. Tam teraz chýba Mário Lopušan, ktorý prepadol v tom súboji s Belom. Bališ si loptu odkopol a tá už bola mimo ihriska. Juraj Vlado a jeho center, prudká lopta a hlavička, do ktorej sa dostal, myslím, Petr Kurtin. Vlado opäť bez nejakého výraznejšieho nábehu našiel voľného Daniela Rapavého a to bola veľmi nebezpečná hlavička. Strapák opäť podržal svoje mužstvo. Domáci dostupujú k hráčom v červeno-čiernych dresoch a to robí Spartakovcom pomerne veľké problémy. Lopušanov center iba do rukavíc Matia Strapáka. Jirka, spätná prihrávka, Baba Tundebelo. Výborná lopta na Erika Jirku. Jirka v dobrej príležitosti prestrelil Belicovú bránu. A juniorka Žiliny, ktorá je vďaka lepšiemu skóre na štvrtom mieste. Sledujme tento rohový kop, opäť vysoká lopta po posledných dvoch rohoch. Mali domáci hlavičkové príležitosti a aj do tretice sa do vzduchu zavesil Daniel Rapavý a Strapák musel zasiahnuť. Boris Bališ vymenil si miesto s Erikom Jirkom a teraz operuje na pravej strane Čeglej. Čegleho center, tam beho hlavička, je to 2-0, 63. minúta zápasu. Robert Tambe. Jirka vysúva Košťála, prvý kontakt s loptou nového muža na hracej ploche, Martin Košťál. Naviedol si loptu na ľavačku, jeho center na úplne voľného Antona Slobodu, 3-0. Pas na krídlo na Mikoviča, veľmi dobrá lopta trnavského stopéra. Mikovič, Dubec posunul loptu za seba, Belic mal čo robiť. Ešte Bango chcel vrátiť loptu pred pokutové územie a nepodarilo sa mu to. Na krížny pas čaká Jirka, ktorý loptu za obranu aj dostáva. Jirka výborne, bude pri lopte skôr ako Tomáš Belic. To áno, ale zakončenie. Muž nevyšlo podľa predstav a Belic vyráža loptu na rohový kop. Miro, najskôr teda tvoj pohľad na dnešný zápas? Tak to najdôležitejšie sme splnili, to bolo postup a v podstate si myslím, že absolútne zaslúžené, aj keď prvý polčas možno skončil 0-0, domáci mali dve šance, ale tie vyplynuli z našich chýb. Myslím si, že tam musíme lepšie spolupracovať, čo sa týka verbálneho kontaktu, pretože keby Strapo zakričal Čedlejovi, tak z toho nič nevie, tento mohol kľudne pustiť a z toho nakoniec bola 100% na šanca domácich. My to nevyužili a myslím si, že aj my sme mali prvý polčas šance a čo som chalanom v polčase prizvukoval, že musíme byť trošku kľudnejší pred superov 16 kov a do nejakej šance sa ešte určite dostaneme a to musíme využiť. Dnes si dal šancu poprvýkrát teda za tvojho pôsobenia váčku Borisovi Bališovi. Ten sa síce zranil, odišiel, ale aký dojem tebe zanechal? Ja ho sledujem už dlhšie a on dobre hráva za juniorku, dostáva sa do šanci, nedáva z toho góly, ale ja som mu aj dneska pred zápasom povedal, že keď do šance sa dostane, musí byť rozvážny, v podstate kľudný a tú svoju dneska využil. Keď vidíš tých mladých chalanov, ktorým teda dáva šance teraz pri tej väčšej marotke, tak povedzme, že na tie Zlaté Moravce asi nemáš strach, koho budeš musieť postaviť. Tak uvidíme ešte, ako sa to celé vyvinie. Myslím, že z tých zranených, ktorí sú doma, sa niekto dá dokopy a že určite budeme hrať s jedenástimi.